Programové obdobie Európskej únie 2007 až 2013, ktorého súčasťou bol aj operačný program Informatizácia spoločnosti OPIS, je v týchto dňoch v cieľovej rovinke. Každý týždeň sa ukončujú OPIS projekty alebo sa uvádzajú do prevádzky nové elektronické služby verejnej správy. S kamerou OPIS Video News sme navštívili dve podujatia venované prezentácii výsledkov OPIS. Prvým bola slávnostná prezentácia portálu Slovakiana. Význam portálu nám predstavil minister kultúry Slovenskej republiky Marek Maďarič. Kultúra ako taká bude k nej uľahčený prístup doslova z domu, z počítačov, ktoré ľudia majú alebo z iných takých platformiem. A veľmi pozitívne to bude vplývať na vzdelávanie, pretože sa samozrejme dávajú nové možnosti pre vzdelávací systém v oblasti kultúry, veda, výskum, ovplyvní to pozitívne cestovný ruch určite. O reakciu sme požiadali aj predstaviteľa riadiaceho orgánu OPIS, generálneho riaditeľa sekcie operačných programov na úrade vlády Slovenskej republiky Petra Kostolného. Spustením portálu Slovakiana môžeme hovoriť o úspešnom ukončení digitalizácie kultúrneho dedičstva financovaného z operačného programu Informatizácia spoločnosti. Digitalizácia kultúrnych objektov to nie je len nafotenie týchto objektov a zavesenie na internet. Je to náročný a zdĺhavý proces. Rozsahom digitalizácie kultúrneho dedičstva sa dostávame na popredné priečky v rámci celej Európy. Generálneho riaditeľa sekcie sprostredkovateľský orgán rezortu kultúry pre OPIS Jaroslava Mendela sme požiadali o záverečnú bilanciu druhej prioritnej osy OPIS, rozvoj pamäťových a fondových inštitúcií a obnova ich národnej infraštruktúry. Väčšina národných projektov, ktorá sa už pomaly rinie do svojho úspešného konca, skutočne naplnila tie ciele, ktoré si stanovila. Či už sú to digitalizačné projekty, ktoré zdigitalizovali k 31.10.2015 viac ako 4 milióny objektov. Či už sú to vytvorené pracoviská, ktorých z pôvodných plánovaných 5 je vytvorených aktuálne až 7. A som veľmi rád, že aktuálne vecne ukončujeme aj infraštruktúrne projekty, ktoré zabezpečia to, že výstupy z digitalizačných projektov budú môcť byť okrem iného aj prezentované širokej verejnosti. Druhým podujatím bol OPIS workshop venovaný e-government projektom. Najväčším prijímateľom v rámci tejto prvej prioritnej osy OPIS bolo Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky. Oslovili sme preto pri tejto príležitosti Jozefa Čapušku, generálneho riaditeľa sekcie informatiky, telekomunikácií a bezpečnosti, aby zbilancoval OPIS projekty rezortu vnútra. Ministerstvo vnútra v rámci operačného programu Informatizácia spoločnosti zrealizoval celkom 13 projektov v celkovej hodnote 279 miliónov eur. Medzi základné projekty a najvýznamnejšie projekty, ktorými sme výrazne prispeli k budovaniu e-governmentu na Slovensku, patrí zavedenie elektronickej identifikačnej karty, ktorá občanom umožňuje bezpečnú identifikáciu a autentifikáciu v elektronickom priestore. Rovnako sme zaviedli dva základné referenčné registre, register fyzických osôb a register adries, ktoré šíria všetky tieto základné údaje o občanoch a o adresách do všetkých informačných systémov verejnej správy. Spolu s tým sme zelektronizovali základné zdrojové agendy, agendu matričnú, agendu hlásenia pobytu. V oblasti evidencie vozidiel sme výrazne zefektívnili proces prihlásenia a odhlasovania vozidiel, kedy sme občanom vypublikovali tieto služby cez internet. Paralelne s tým sme spravili poriadok na dopravných inšpektorátoch, kedy sme zavedením vyvolávacích systémov skrátili rady a doby vyčkávania. Zelektronizovali sme proces operačného riadenia, ktorý výrazným spôsobom zníži reakčnú dobu policajtov. O záverečný sumár prvej prioritnej osy OPIS, elektronizácia verejnej správy a rozvoj elektronických služieb sme požiadali riaditeľa odboru implementácie programov rozvoja informačnej spoločnosti Ministerstva financií Slovenskej republiky Gabriela Rusňáka. Záverečná bilancia vyzerá asi tak, že ku koncu roka budeme mať nasadených 50 projektov. V rámci týchto projektov máme k dnešnému dňu nasadených cez 1000 elektronických služieb. To znamená, tieto služby môžu občania aktívne využívať. Máme k dispozícii už dnes elektronické služby v oblasti miest, jednak elektronické služby miest, ktoré realizovali samostatné projekty v rámci OPISu, a taktiež mesta alebo elektronické služby miest, ktoré sa zapojili do projektu datacentra obcí a miest. Treba ešte povedať, že k dnešnému dňu máme napríklad vydaných už cez 1,1 milióna elektronických občianskych preukazov, čiže toto je tiež dôležitým predpokladom na to, aby sa mohli elektronické služby, aby jednotliví občania ich mohli využívať. Máme k dispozícii
Máme k dispozícii vybudované registre základné, register fyzických osôb, register právnických osôb, register adries. To je dôležité z toho dôvodu, aby občania nerobili poštárov medzi úradmi, ale aby si tie jednotlivé úrady, ktoré tieto údaje potrebujú, ich mohli priamo ťahať z týchto registrov. Ďakujeme vám za pozornosť pri sledovaní newsletterov Opis Video News a pozývame vás aktívne využívať nové elektronické služby verejnej správy a zdigitalizované kultúrne dedičstvo.